Žatva síce ešte neskončila, ale počasie nás prinútilo zmeniť plány. Dnes preto budem lisovať slamu. Ukážem vám, ako celé balíkovanie prebiehalo, s akými problémami sme sa stretli a kam nakoniec putovali všetky balíky. No nazdar, zdraví vás youtuberko, farmárko. Predčerom nám troška sprchlo, nejakých 16 mm, takže to troška spomalilo, zastavilo práce na nejakú malú chvíľku. Lenže už teraz včera a dneska svieti slnko, 106 pofúkuje vetrík, tak idem pozrieť tú slamu, ktorú sme nechali na balíkovanie po tme, keď sme kosili, že ako schne a či ju náhodou netreba prevrátiť. Myslím si, že bude treba prevrátiť, ale poďme sa na to spoločne pozrieť. Neviem, veru. Je to také na hrane, že niekde to je suché, niekde je to tak viac natlačené, alebo také plevy sú, tam je to vlhké ešte. A akože zajtra sme to možno aj chceli balíkovať. Myslím si, že lepšie by to bolo prejsť prevracačkou, aby sa troška posunul, troška premiešal, ale tak stále by zostal akože riadok z toho, že nie je to rozhádzať úplne. Mám to zapojené, ideme na pole a tam uvidíme, ako to pôjde. Či to pôjde tak, ako si vlastne predstavujem. No čo na to hovorí, Žetko? To na široko robí. Čo? Trocha na široko je to. Ja to inak neviem spraviť. Idem, vieš, najpomalšie ako viem. Ale je to podľa mňa dobre, lebo to keď chytíš... už to treba, lebo tuto kde to stálo, ten riadok, toto tu je mokré. Podľa mňa hento tam bude mokrejšie, lebo tam tak nefúka vietor. Tak skúsim pobehať iba hento tam zatiaľ a uvidíme, ako to bude vyzerať. Tak rovno, prejdem tam asi rovno. Máš tu sedačku? Mám. Snažím sa ísť takto, čo najpomalšie, ako to len ide, čo na najmenších otáčkach, priamo si traktor dusím, aby to nerozhádzalo veľmi naširoko, aby sa to dalo rovno balíkovať, lebo chcem ten riadok tak posunúť mierne a troška pretriasť a no, je to troška širšie, ale ešte to je také akceptovateľné, tak snáď to bude dobre takto, keď to spravíme. Ale či to usnie, lebo je to vo veľa miestach úplne suché, ale sú také miesta, kde to je ako hnoj, tak snáď tomu takto aspoň pomôžeme. My sme to všetko dokončili, nakoniec sme to spravili takto. Tuto je také otvorené priestranstvo vedľa hentej roly, čiže tu lepšie fúka vietor a tu je aj tak menej slamy, tak tie riadky sme nechali už tak. A tuto, kde sú vlastne z troch strán stromy, tak som to pobehal, tak jemnúčko úplne najpomalšie, ako som vedel. A tam boli tie slamy aj viac a bolo to vidieť, že to bolo citeľne mokré. Tuto to bolo mokré len na vyslovene takých miestach, kde sa krížom prešlo kolesami v poriadku a tak, kde to bolo utlačené. A to si myslím, že do zajtra ešte uschne, čiže malo by to byť takto fajn. Dúfam, že to ten balíkovač bude vedieť zobrať aj také širšie riadky, ale to uvidíme zajtra.
Takže teraz ideme domov a toto odstavíme. No čo je nezbedníci, čo? Teraz to už necháme tak, nech to uschne. Máme to takto vlastne pripravené. A zajtra zapneme balíkovač a pravdepodobne budeme balíkovať, ak sa nezmení plán a nebude sa kosiť. Lebo kosenie je prednejšie ako balíkovanie slamy. Ale verím, že to nejako stihne spraviť, aby nepršalo a všetko bude dobre. Takže vidíme sa pri balíkovaní. Dobré ránko, takže dneska pokračujeme druhý deň z robenia slamy. Včera sme to prevrátili, aby to preschlo ešte. Do večera tam fúkal vietor, usýchalo toho 106. A dneska ideme prichystať veľký traktor, zapneme balíkovač a budeme sa snažiť nastaviť. A potom budeme, ak sa všetko podarí, všetko pobalíkujeme. Áno. No, dobre, máš to pekne. Dovidenia. Všetko máme namastené, nachystané. Ideme teraz na pole a tam budeme nastavovať, čo som vám minule spomínal, ten problém pri sene, keď sme mali, tak viacerými ľuďmi som to riešil. No a mám človeka na telefóne, ktorý mi s tým pomôže, tak dúfam, že sa nám to podarí odstrániť, aby sme vedeli robiť dobré balíky. Tak poďme na to. Takže už valíme takto celá výprava. Aj oceno zobral, traktor s vlečkou. No a ideme to nastavovať. Jasné, že by tam z toho vychádzalo ole troška, vieš? Nie, no to spojka prešmikuje. Čo dotiahneme ju trocha. Ale spojka je suchá, až za tým masné. Vieš, toto tu je úplne suché. No, tak sme začali. Aj to celkom pekne ide, spravilo prvých pár balíkov, ukážem vám hneď. Tak toto vyzerá. Akože ešte mohlo byť aj troška ťažšie, ale na to sa musíme troška pozrieť, lebo táto spojka prešmikuje a neviem, či je zle nastavená, že ju treba troška dotiahnuť. Nie je presne aký na ňu moment, musím pozrieť manuály. Ale no to takto by to nemalo byť, že v podstate
skorej prišmykneš spojka, ako vládze balíkovač potlačiť, keď tam nie je žiadna prekážka alebo niečo, to je kvôli tomu, že keď tam dostane nejaké drevo alebo veľa hmoty alebo nejaký kameň alebo neviem čo, tak aby to vlastne zastavilo predtým, ako by sa balíkovač poškodil. Kvôli tomu tu je táto spojka, ktorá vlastne prešmykuje, aby sa toto ďalej neotáčalo, celý líst nehnalo. Raz, dva. Ale zatiaľ to pekne. Však ako pekne sú. Takže, neviem aká to je presne chyba, ale pokazilo nám tak možno zo 40 balíkov, čo sme spravili, možno 5 pokazilo. Ale to tak, že som sa snažil tú chybu vyvolať, že trocha vyššie otáčky, viacej zaťažiť a podobne. Ale akože pomerne dobre to robí, len neviem. Zdalo sa mi, že aký by to zle ten špagát krajal, tak sme trojlinka nabrúsili plníkom nožík. Uvidíme. Zatiaľ budeme robiť takto, ako to je. No a budeme sa snažiť vyladiť časom, keď sa skontaktujem s tým pánom, čo mi s tým poradí a sa na to vyriešime. Uvidíme. Lebo myslím, že to je nejaká blbosť, fakt, že možno niečo o jeden závit posunúť, nastaviť alebo čo a už to bude dobre. Pokazil sa nám balíkovač. Veľa napchal do seba a teraz sa to prešmíkuje spojka. Takže tu máme celý produkčný tím. No už sme to nastavili, vyzerá, že to bolo v tom nožíku, ktorý sme troška nabrusili a už nepokázalo tedy ani jeden balík. Spravil som ich hada 20-30 a všetko to ide, takže pokračujeme. Chcel som aj nakladať, že rovno by sme zapli balíkovač, ale neviem, bol by to problém, tak asi ideme takto len robiť a potom sa to bude odnášať. Takže ideme makať. Tomáš, poznal nejaký vtip dnešného dňa? Uvidíme, ak sa bude dariť, potom poďme vtip. Dobre. Čo to máš? Ideš so mnou teraz? Čo? Ideš so mnou sa povoziť? Idem. Dobre. Čo Mareček? No však toto máte jak burzu. No, to je... Ešte len ani si neskončil už chodia. To vieš, že tu čakajú za balíkovačom, že ktorý balík vypadne, nie? A... Ne, tak susedia, oni si berú, vieš, že... Hej. Chovajú niečo a v podstate je tam tá kopa hnoja. No, hej. Tak aj to je vlastne to, že niektorí, čo si brali, tak to sme vlastne nás nosili pre nás. Tu ešte nie je tak teplo, to celé Že? Dneska je dobré, dneska je dobré. Pofúka vetrík. Jula tam sedela jak princezna. No, Si iba išla.
že vyššie polovice už máme pobalíkované, snáď, vyzerá to tak. Tomáško nakladalo 106, videli ste. A ideme teraz asi obedovať. Tak to vyzerá, tam už sedia na kraji role. A potom budeme pokračovať po obede. Takže vypíname balíkovač, necháme to tu s traktorom a potom sa vrátime. Julinka, tebe sa ako šoferovalo? Najlepšie. Neprešla si nikoho? Chcela som, ale Ale Tomáš bol ďaleko. The blackbird inside your chest that calls on you to cry. You decided it was time for him to fly out of the darkness and into the light, higher and higher out of sight. The whisper inside your heart tells you let go. Time to leave the past. You did what you knew. Slow down and rest. You've been through a war. No one can hurt you anymore. Behind closed eyes, memories unfold. Hidden secrets, shimmering gold behind closed eyes, where the shadows play. There's no looking the other way. Behind closed eyes. Ideme zobrať ešte jednu lečku, aby sme nemuseli stále vykladať, nakladať, tak tam necháme naložené, aby sa nám to lepšie dalo robiť, takže vidíme sa s ďalšou lečkou. počkaj. Mám to dať dole? Tak, aby to masa dotiahla. No, to musím mať dole, čo? No, a pozor, to je ťažké. Tak, asi. Si naškolil? Luka všetko vie. Nie. Tak krivo som, čo? Nie, pomáš, dobre si nesú. Počkaj dopredu. Dobre si, dobre si. Asi dobre. Dobre? Pasovalo to. My už sme sem prišli po obedíku aj s vlečkou a ideme štartovať a pokračovať. Spolu s celou našou brigádou. Ahojte kamaráti, tuto Kupko mi zveril toto video. Posledné, koľko asi 3-4 riadky nám zostávajú do konca balíkovania. Ako môžete vidieť, tak parádne to berú všetko. Tu sa už odvážajú balíky takto. Julča, šoférka. No, a vidíš, ale dôležitú úlohu. Dôležitá úloha. Nebodaj by, že by otočila trošku volantu, už by to išlo celé zle. Ale takto sa toto všetko robí. Parádička. Tu sa už odvážajú balíky, ako môžete vidieť. Tu ešte Kupko pracuje pod cieľom. Trošku mu to niekedy nefunguje, lebo tam je veľa slamy na kope, tak musí zastaviť a trošku cúnuť, ale inak akože parádička. Je plne čistá fantázia.
Televízia Markíza, povedzte mi, čo sa stalo. Došiel až špagát a obávam sa, že nemáme ďalší už. 30 sekúnd dozadu som hovoril, že to ide všetko brutálne ľudia. Pozrite sa, čo sa teraz stalo. No, akože, ako som nestihol kúpiť špagát, pretože som riešil všetko okolo žatvy. A nevedel som zahrať takýto istý. No, rozmýšľam teraz čo ako. Hovorím, budem asi ručne viazať. Akože, tento tu ešte je z tohto. No. A neviem to odhadnúť, možno keby ho rozdelíme na polovicu. Že fakt takto ľudzo, že by to spravili ako toto, ešte asi nikto nerobil. Ale neviem. No toto, myslíš, že toto vydá? No, a to je iba jedna strana. Vieš, Jaj, ty ešte potrebuješ druhú. Z jedného klba berie, ako Jaj. pravá strana a to je ľavá strana. Aha. Vieš. A už jedna strana došla, tu už nie je špagát a na to do druhej ešte je. Máme problém. Nie je však, to je na to špagát, ale proste ja neviem, lebo takýto špagát, akože neviem, či prestali vyrábať, alebo proste na Slovensku som nevedel zohnať. Tak musím nájsť, a tomuto označeniu som nevedel nájsť proste nejakú adekvátnu náhradu. Hej. A aj čo som našiel nejaké že iné, čo by si mali pasovať, tak som tiež nevedel zohnať proste. Tak musím pozrieť niekde, že kde sa dajú také zohnať. Ako náhradu. Maďarská značka. To je veľký maďarský, no. Igen na podkývaniu. To je Palesigen. Palesigen. No, máme prúser, všetci. Mladý farmer. No. Teraz. Ja som objednal to taký, takto. Tento som nevedel zohnať. Objednal som taký, ktorý je tohto náhrada. Ten mi zrušili objednávku, lebo to zo zahraničia. A iný ja neviem, aký mám na to kúpiť. Šnúrky Stopanov, jak Marek No povedal. to teraz teda. No nič. No už asi... Ahojte, vraciame sa naspäť. Kubo už vymenil túto nové špagáty do balíkovania. Uvidíme, čo nám to povedal, lebo že vraj tieto modré sú trošku tenšie ako tieto pôvodné. Takže ideme to skúsiť. Tieto prvé dva balíky, čo tu ešte zostali, tie že vraj budú zlé, Kubo povedal. No, čo si myslíte? Jak to dopadne na konci? Ešte posledné 2 rady máme. Takže hádam to bude pohode už. Ten vtip musím povedať. Vtip ešte hľadám, ale už také nájdeme. Zatiaľ to ide. Pozri, aha, tento sa užilo. Tento, kde sa napájal. A kúkaj, a tu také idú dva. Dobre. Ide to. Menšia chybečka sa nám stala, vážený. Proste druhý špagát nám trhá sa. A tak, to si tu farmujeme. Ty mi ide si, koľko máme balíkov? 367. Kubo tam niečo nastavil a už asi koľko máme? Nejakých 8 balíkov, už to ide celkom dobre. Takže druhé lano by malo byť tiež v pohode, sme mysleli. Takže tak. podarilo dorobiť našťastie. Sice kazili sa balíky, ten špagát na to nebol ideálny, ale našťastie to bol tenší, čiže som sa nebal, že sa niekde zazekne alebo niečo. Keby to bol hrubý, to by som asi nerobil. Ale uvidíme, no. Nebolo to ideálne, ale podarilo sa to zvládnuť. Idem to teraz vyfúkať, no a potom to odstavíme. Jaj, no, tak všetko sme dorobili takto. Asi nejakých 400 balíkov sme spravili so slami. Takže, ja som spokojný, že už istný pokoj. Je to také, viete, proste tie malé balíky pracné. Ale tak,
Každý nejak začína, máme sa niekde posúvať. Ideme si zaniesť posledné balíky tam do pajty, kde je to seno. Tak vám ukážem, koľko na toho je, keď to tam ocino priebežne nosil, slabný. To, čo nakladali, čo ste videli. Takže posledné tam idú a potom fajrov. Časť balíkov si vzali susedia a zvyšok sme odložili sem pod strechu, kde už máme zložené aj seno. A tým je tohtoročné balíkovanie slamy za nami. Ďakujem vám za zhľadnutie, dúfam, že sa vám video páčilo a vidíme sa pri ďalšom.